Dámy a páni, slovenské potraviny ako napríklad zelenina, ovocie alebo mäso musia mať vždy prednosť pred zahraničnými. Nielen preto, že dávajú prácu našim ľuďom, ale najmä preto, že sú zdravé, vieme ich mať plne pod kontrolou a čo je najdôležitejšie, konzumácia zdravých potravín je základ zdravia a to je to, čo je najcennejšie. To, že progresívno-liberálne strany sa nám snažia vtlačiť do hlavy niečo iné, ma absolútne nezaujíma. Nezaujíma ma pokrytecké správanie bratislavských novodobých spasiteľov, ktorí hlásia pri potravinách voľný trh, alebo že trh všetko vyrieši. A dnes sme svedkami toho, ako naše deti konzumujú v školách brazílske kurence, mrkvu z Maroka alebo paradajky niekde zo španielských skleníkov, niekedy otáznej kvality. Áno, týchto bratislavských pravičiarov, ktorí robia v úvodzovkách všetko pre ochranu našej planéty, vôbec nezaujíma, že na Slovensko deň čo deň prichádza viac ako 900 kamionov s potravinami aj nášho pásma. Tieto emisie z kamionov týchto pokryteckých liberálov vôbec nezaujímajú. Pre mňa je ale osobnou prioritou, aby naše deti v našich školách a naši starí rodičia v našich sociálnych zariadeniach jedli zdravé a kvalitné potraviny. Mňa zaujíma to, aby sme pomohli slovenským poľnohospodárom s distribúciou ich produktov. Zaujíma ma to natoľko, že som spustil pilotný projekt v našom Nitrianskom kraji a v prvom kole v okrese Nové Zámky, kde v prvom kroku dostaneme do našich vybraných škôl a sociálnych zariadení ovocie, zeleninu alebo vajcia od miestnych pestovateľov. Takže ak ste lokálny pestovateľ alebo producent, budem rád, ak sa zapojíte do prieskumu trhu, do tzv. Prípravných trhových konzultácií. Odkaz na tieto konzultácie nájdete v komentári pod príspevkom. Tento projekt som ako prvý odštartoval v Novozámockom okrese a chcem pokračovať aj do ďalších okresov v Nitrianskom kraji. A pevne verím, že po septembri to spoločne odštartujeme po celom Slovensku. Nezabudnime, že rozvoj a podpora vidieka a tým spojená produkcia lokálnych potravín musia mať vždy prednosť pred zahraničnými. Alebo to poviem inak a ešte viac napriamo. Najskôr je záujem Slovenska, nášho národa, a potom Európskej únie a až potom všetko ostatné a nie naopak, ako to bolo doteraz.